Asi najčastejšie skloňovaným slovom v príspevkoch z Handlovej je slovo rekonštrukcia. Štátna cesta, škôlka, námestie, to všetko sa v Banickom meste opravuje súčasne. Onedlho sa k ním pridá aj mestská knižnica. Projekt na jej obnovu bol schválený už minulý rok. Následne po schválení projektu sme podpísali zmluvu o nenávratný finančný príspevok. Na základe tej sa potom urobila súťaž na výber dodávateľa. Tá súťažné podklady boli zavesené na stránku OVA 19. januára 2015 a odtedy prebieha proces verejného obstarávania. Druhým najfrekventovanejším slovným spojením v Handlovej je verejné obstarávanie. Do súťaže o zhotoviteľa práca prihlásilo 5 uchádzačov. Viac než pol roka čakáme na víťaza. Pritom proces verejného obstarávania mal byť ukončený už 31. júla. V súčasnej dobe vlastne podľa zákona o verejnom obstarávaní boli vyzvaní traja uchádzači o doplnenie alebo nahradenie čestných vyhlásení z prvého kola procesu verejného obstarávania, kedy sa predkladali ponuky. Teraz sa obstarávateľka vlastne vyzvala uchádzačov o doloženie dokladov a tento týždeň by sme mali mať všetky doklady doložené a na základe toho by mal byť proces vyhodnotený a ukončený. Posunulo sa to z dôvodu toho, že zákon o verejnom obstarávaní umožňuje mať tie lehoty nastavené na jednak prevzatie pošty, čo je 18 dní na pošte vloženie zasielky, potom ďalších 14 dní na doplnenie tých údajov, potom je vlastne ďalšie kolo predkladania doplňovania. Na rekonštrukciu knižnice získala samospráva z regionálneho operačného programu niečo cez 1 000 000 eur. 5% spolufinancovanie mesta bude približne 50 000 eur. A čo všetko by sa za túto sumu malo urobiť? Bude sa zateplovať, výmena okien, obodového plášťa, strecha, taktiež sa budú vnútorné priestory upravovať, budú zmenené dispozície, taktiež bude pridaná jedna miestnosť, ktorá nahradí typos bývalý a bude tam multimediálna učebňa. Hore bude veľká čítareň, kde budú aj besedy. Rekonštrukcia dotkne taktiež rozvodov elektriky, vody, vykurovanie bude vymenené, taktiež osvetlenie. Posledný termín na ukončenie rekonštrukcie je 31. október 2015. Podobne ako aj pri revitalizácii centrálnej mestskej zóny, je to dosť šibeničný termín. Rátame, že rekonštrukcia tohto charakteru určite bude stihnutá do konca októbra.